Práca s technológiami je pre dnešné deti taká samozrejmá, aká nebola pre nikoho pred nimi. Používanie digitálnych technológií v súčasnosti má veľký prínos pre budúcnosť každého jedného žiaka. V našej škole sa snažíme pripravovať deti a žiakov na rýchlo sa meniaci svet, o ktorom nikto nevie, ako bude vyzerať zajtra. Digitalizácia je jedna z víziev, s ktorými sa potrebujeme popasovať. Snažíme sa držať krok s dobou. To pre nás znamená aj výmenu techniky, výmenu softvéru a preto využívame všetky možnosti, ktoré máme, ktoré poskytuje ministerstvo. A digitálny priestor, virtuálny priestor, prípadne priamo priestor Minecraft Education je jedna z možností, ako motivovať deti, prípadne ich viac zaujať pri tom vyučovacom procese. Hry vo vyučovaní využívam čoraz častejšie, pretože vidím ich zmysel v tom, že sú omnoho efektívnejšie ako to tradičné vyučovanie, pretože to žiakov oveľa viacej baví, zaujme ich to a mnohokrát dohrajú hru aj doma. Ja keby som to porovnával, tak matematika tuto v informatickej, kde hráme Minecraft, je to zábavnejšie, je to viac efektívne. Žiakom, ktorí vlastne rozumejú učivu, sa to vlastne naučia. Niektorým ide lepšie to rátanie príkladov, niektorým takéto hry. Takže si myslím, že je veľmi dobré, keď sú hry na matematike, pretože aj tí, čo nechápu učivu, tomu pochopia. Pracujeme častokrát v skupinách, tak o to viac ma to baví a o to viac lepšie to pochopím. Tým, že sme aj na počítači, nie sme na zošitoch alebo nejakými papiermi, ma to baví viac, než keby sme boli na normálnej hodine. A takto tou hrou si to lepšie zapamätám. Vďaka projektu Ministerstva školstva DigiEdu sa nám podarilo do školy zaobstarať licencie Microsoft pre všetkých učiteľov a pre všetkých žiakov. Veľmi nás potešilo to, že momentálne tie licencie sú zaplatené Ministerstvom školstva a zároveň aj žiaci si môžu tieto licencie nainštalovať do svojich počítačov doma. V rámci programu DigiEdu môže mať licencie každá škola na Slovensku a tým pádom môže zefektívniť svoj vyučovací proces. Nepoužívajú ich iba na hodinách informatiky, ale všetci kolegovia sa snažia implementovať to aj do svojho predmetu. Čiže používame počítače, techniku a licencie naprieč všetkými predmetmi. Využívanie techniky informačno-komunikačných technológií v každom predmete počas bežného vyučovania sa nám veľmi osvedčilo. Preto by som chcela povzbudiť všetkých, ktorí ešte váhajú s tým, či prepájať digitalizáciu a virtuálny priestor s vyučovaním, aby sa toho nebali a aby využívali všetky možnosti, ktoré majú.